Ahojte, rád by som vám predstavil tri nové modely obuvy z našej ponuky. Všetky tri sú od slovenského výrobcu BOSP, Bardejov obuv špeciál. V tomto videu naozaj to berte ako také prvé zoznámenie sa s týmito topánkami, alebo proste taký krátky náhľad s komentárom. Nebudem zachádzať do podrobností, ale by som vám chcel teda tú obuv iba predstaviť. Pozerajte sa na Caledon VX, ide o trekovú obuv v celokoženom prevedení. Tá koža je hnedá, ide o naozaj kvalitnú nubukovú voskovanú kožu. Čo je, dá sa povedať, že dosť rarita pri týchto trekových topánkach. Väčšinou vidíte nejaké textilné alebo maximálne textilno-kožené topánky. Toto je už trošku špecifickejšie, naozaj pre povedzme tých náročnejších užívateľov. Obu, teda tá koža v kombinácii s Gore-Texom poskytuje naozaj veľmi dobrú ochranu a nielen čo sa týka životnosti, ale aj čo sa týka komfortu. Povedzme, tá nepremokavosť je naozaj na veľmi vysokej úrovni vďaka tejto kombinácii Gore-Tex a táto nubuková leštená koža. Ďalej, celkovo tá stavba tej obuvy, nielen teda tie zvolené materiály, napovedá tomu, že tá obuv je do extrémne náročných terénnych a klimatických podmienok, teda do nejakého neznámeho terénu. Tá Vibram podrážka, ktorú výrobca zvolil, je naozaj veľmi stabilná, veľmi mohutná, teda ideálna do nejakého neznámeho terénu. Vlastne tá podošva sa veľmi dobre správa aj v blate, na mokrej tráve, teda môžete sa na ňu spoľahnuť. Koža, alebo teda zvýšenie životnosti výrobca zabezpečil aj vlastne touto okopovou gumou, ktorá je na špici. Vieme, že tam sa vlastne táto plánka alebo tá koža ničí najviac, takže výrobca to poistil takouto okopovou gumou. Topánka je vlastne také klasické trekovej výšky, teda ide o nejakú členkovú výšku. Hej, myslím si, že to je pre takéto topánky akurát. Toľko ku Caledon VX na začiatku. Podrážka samozrejme od Vibramu, ako som teda spomínal, taká stabilnejšia podrážka. Hej. Poradí druhá obuv, ktorú by som vám chcel predstaviť, je táto obuv s názvom Army Tactical. Keď sa na tú topánku pozriete, tak pôsobí veľmi takticky, aspoň mne to príde tak obratne takticky. Čo je na nej ale teda Army? Hej, už ten názov napovedá, že ide o hybrid, niečo medzi vojenskou a taktickou obuvou. Tak vlastne tú univerzálnosť zabezpečuje táto podrážka, ktorá nie je čisto určená na nejaké mestské použitie. Teda pri nejakých klasických taktických topánkach sú tie podrážky vlastne určené na použitie na asfalte, betóne, používaní asfalt-betón a teda nie sú vhodné do nejakých náročnejších terénov. Táto podrážka, ktorú použil BOSP na tomto modeli Army Tactical, je určite bez problémov použiteľná aj teda v takýchto podmienkach, v nejakých členitých náročnejších terénoch. Myslím si, že to je veľmi dobrý krok vlastne kombinovať takúto obuv s takýmito podrážkami. Teda obuv má tie vlastnosti, tá podrážka naozaj musím podotknúť, nie je práve úplne taká 100% vojenská, hej, nejaká úplne stabilná, ako to býva na tých typických vojenských modeloch, hej, že nejaká tvrdšia, mohutnejšia podrážka, ale je to znova niečo medzi takou bežeckou podrážkou a niečo medzi tou stabilnou, ako teraz hovorím. Ako som už teda začal, je to veľmi dobrý krok podľa mňa, pretože častokrát potrebujeme obuv na použitie sem tam do lesa, sem tam v uvozovkách do mesta alebo na takéto bežnejšie použitie a práve takáto topánka je v tomto smere veľmi vďačná. Teda toto je obuv Army Tactical. Nevylučujem, že budeme mať v ponuke aj čisto taktický model. Zatiaľ sme ale zvolili vlastne tento s touto podrážkou. Vidíte logo BOSP, samozrejme nesmie chýbať Gore-Tex membrána, podrážka je od Vibramu, ako inak materiál brúsená koža v kombinácii s takouto textíliou, hej, s takýmto nylonom alebo kordurou. Čo sa týka
výšky, tak je to, vidíte, taká nejaká polosárová výška, teda nie je to ani úplne vysoká Kanada, ani členková obu, znova niečo medzi, čiže toľko k obu Army Tactical. Posledná, tretia obu, ktorú tu chcem predstaviť, je obu s názvom Quartel. V preklade by to malo znamenať zo španielčiny kasárne a vlastne takto to aj výrobca s touto topánkou myslel. Ide teda o obu na bežný výkon služby. Je to niekde v strednej cenovej kategórii, teda je to lacnejšie, pretože tu nepoužil Gore-Texovú membránu, nepoužil tu vlastne nejakú značkovú drahú podrážku typu Vibram Davos a vlastne iné, ktoré DOSP používajú. Je to vlastne nolnej podrážka, napriek tomu veľmi flexibilná, naozaj sa mi veľmi tá podrážka páči, môže sa v tom dobre chodiť, neskúšal som, neviem. Ale BOSP určite v tomto dôverujem. V podstate to celé vyhotovenie je naozaj veľmi kvalitné. Tie vrchné materiály, ktoré sú tu použité, sú nubuková koža, v podstate taká, ako sa používa aj pri tých iných modeloch, taktiež táto textília, to šitie, naozaj dá sa na to spoľahnuť, proste je to robené precízne, kvalitne. Ako som hovoril, tú cenu alebo ten rozdiel tvoria vlastne tieto hlavné dva faktory, podľa môjho názoru. Ak to mám porovnať úplne s tými najlacnejšími topánkami púštnymi na trhu, tak ťažko sa to naozaj porovná, pretože tie vlastne značky, ktoré tu nechcem teraz zmenovať, ktoré fakt robia tieto topánky iba tak na oko a tvária sa, že majú v ponuke nejaké outdoorové kanady, tak častokrát vlastne tie podrážky sú katastrofálne, v podstate nepoužiteľné naozaj na nejaké serióznejšie nosenie. Častokrát aj tie vyhotovenia sú naozaj slabúčké, čiže táto topánka Quartel si myslím, že si zaslúži tú strednú cenovú kategóriu. Pre tých, ktorí nechcú hneď vyseliť za topánku, nechcem teraz hovoriť čísla, hej, že nechcú dať za to veľa, povedzme, a páči sa im takýto model, chcú nejakú letnú, vzdušnú, ľahučkú kanadu, tak myslím si, že toto je veľmi dobrá varianta. Hej. Toľko ku obuvi Quartel. V tejto chvíli vám už ďakujem za pozornosť, verím, že som vám trošičku rozšíril obzory, hlavne v ponuke od tohto slovenského výrobcu. V tejto chvíli sa teším na ďalšie videá. Ďakujem.